Európa sleduje jednu krajinu, o ktorej sa v médiách hovorí len veľmi málo. Krajinu, ktorá bola celé 10 ročia považovaná za pevného spojenca Ruska. Ale teraz sa niečo mení. Arménsko sa začína približovať Európe. Organizuje veľký európsky summit, rokuje o užšej spolupráci s EÚ a čoraz viac sa vzdialuje od Moskvy. Lenže tu prichádza detail, ktorý môže zmeniť celý región. Rusko naznačuje, že Arménsko si možno bude musieť vybrať. Buď Európa, alebo ruské výhody a bezpečnostné garancie. A zároveň sa blížia veľmi dôležité voľby, ktoré môžu rozhodnúť o budúcnosti celej krajiny. Moje meno je Peter Ťurek. Ak chcete podobné videá, určite dajte odber, like a napíšte do komentára váš názor, pretože práve to pomáha týmto informáciám dostať sa medzi viac ľudí. A dnes sa pozrieme na to, prečo sa Arménsko postupne odkláňa od Ruska, čo sa odohralo na veľkom európskom samite v Jerevane a prečo môže byť táto geopolitická zmena oveľa komplikovanejšia, než sa na prvý pohľad zdá. Tento týždeň totiž do arménskeho hlavného mesta Jerevan pricestovali desiatky európskych lídrov na summit Európskeho politického spoločenstva. A to nie je len obyčajné diplomatické stretnutie. Pre mnohých analytikov je to silný symbol toho, že Arménsko sa snaží geopoliticky otočiť smerom k Európe. Dlhé roky po rozpade Sovietskeho zväzu bolo Arménsko pevne naviazané na Rusko. Krajina bola členom Ruskej ekonomickej únie, hostila ruskú vojenskú základňu a Moskva bola považovaná za hlavného bezpečnostného garanta Arménska. Ale postupne začalo prichádzať sklamanie. Už v roku 2009 sa Arménsko začalo približovať Európskej únii cez program východného partnerstva a dokonca rokovalo o asociačnej dohode s EÚ. Lenže potom prišiel obrat. V roku 2013 arménska vláda náhle zmenila smer a namiesto užšej spolupráce s Európou vstúpila do Ruskej Eurázijskej ekonomickej únie. V tom období sa zdalo, že Arménsko zostane pevne v ruskej sfére vplyvu. Potom však prišla tzv. Zamatová revolúcia v roku 2018. K moci sa dostal Nikol Pašinjan po veľkých protestoch proti korupcii a starému systému. A práve od tohto momentu sa začal postupný geopolitický posun. Skutočný zlom ale prišiel po roku 2022 a po vojne na Ukrajine. Vzťahy medzi Moskvou a Jerevanom sa začali zhoršovať. Ale ešte väčší šok prišiel v Náhornom Karabachu. Rusko totiž nedokázalo zabrániť Azerbajdžanu, aby získal kontrolu nad týmto sebým regiónom, kde žilo veľké arménske obyvateľstvo. A práve toto mnohí v Arménsku začali vnímať ako dôkaz, že Rusko už nemusí byť spoľahlivým ochrancom krajiny. Odvtedy prišla séria krokov, ktoré by ešte pred pár rokmi zneli úplne nepredstaviteľne. Arménsko začalo pozastavovať členstvo v Ruskej vojenskej aliancii CSTO. Posilnilo vojenskú spoluprácu s Francúzskom. Začalo odstraňovať ruských pohraničníkov z niektorých strategických miest. A dokonca vstúpilo do Medzinárodného trestného súdu, ktorý vydal zatýkač na Vladimíra Putina. To bol veľmi silný signál smerom k Moskve. V roku 2025 arménsky parlament dokonca schválil zákon podporujúci vstup krajiny do Európskej únie. Európa medzi tým oznámila stovky miliónov eur na podporu arménskej ekonomiky a infraštruktúry. Lenže realita je oveľa komplikovanejšia. Rusko je stále najväčším obchodným partnerom Arménska. V krajine sa stále nachádza ruská vojenská základňa a mnohí Arméni nechcú úplné prerušenie vzťahov s Moskvou. Skôr hovoria o tzv. Viacvektorovej politike. Inými slovami, chcú spolupracovať s Európou, ale zároveň si zachovať vzťahy s Ruskom. A práve tu prichádza problém. Vladimír Putin nedávno naznačil, že členstvo v Európskej únii a v Ruskej Eurázijskej ekonomickej únii sa navzájom vylučujú. Zároveň pripomenul, že Rusko dodáva Arménsku plyn za výrazne nižšie ceny než Európe. Mnohí to interpretovali ako nepriamy tlak alebo varovanie. Lenže Rusko nie je jediný problém Arménska. Ešte väčšie obavy majú mnohí Arméni z Azerbajdžanu a Turecka. Práve preto je veľmi kontroverzná ďalšia časť politiky premiéra Pašinjana. Nikol Pašinjan snaží sa totiž normalizovať vzťahy s Azerbajdžanom a Tureckom. Podľa jeho podporovateľov je to jediná cesta k stabilite, otvoreniu hraníc a ekonomickému rastu. Kritici ho však označujú za zradcu, ktorý ustupuje starému nepriateľovi po sérii arménskych porážok.
A práve v tomto napätom období sa v Arménsku uskutočnil summit Európskeho politického spoločenstva. Ide o fórum, kde sa stretávajú desiatky európskych krajín vrátane štátov mimo Európskej únie. Na summit prišli lídri z celej Európy a vôbec prvýkrát sa zúčastnila aj Kanada. Celé stretnutie bolo vnímané ako veľmi silný symbol podpory Arménska zo strany Európy. Francúzsky prezident Emmanuel Macron, ktorý dlhodobo podporuje približovanie Arménska k Európe, bol jednou z hlavných postav samitu. A nešlo len o symbolické gestá. Po samite boli podpísané dohody o spolupráci v doprave, energetike, digitalizácii a bezpečnosti. Hovorilo sa aj o jednoduchšom cestovaní Arménov do Európy a o väčších investíciách. Lenže teraz prichádza moment, ktorý môže rozhodnúť o budúcnosti celej krajiny. Už budúci mesiac čakajú Arménsko veľmi dôležité voľby. A tieto voľby budú pozorne sledovať Brusel aj Moskva. Politická situácia v krajine je extrémne napätá. Vzťahy medzi vládou a arménskou cirkvou sa zhoršili, opozícia obviňuje vládu z ústupkov Azerbajdžanu a objavujú sa obavy z vonkajšieho zasahovania do volieb. A práve preto môžu nasledujúce mesiace rozhodnúť o tom, či Arménsko definitívne zmení geopolitický smer, alebo sa opäť priblíži k Rusku. A teraz ma zaujíma váš názor. Myslíte si, že Arménsko dokáže balansovať medzi Európou a Ruskom, alebo si nakoniec bude musieť vybrať iba jednu stranu? Napíšte váš názor dole do komentára a ak sa vám video páčilo, určite dajte like, odber a zdieľajte ho ďalej. Ďakujem vám za podporu a vidíme sa pri ďalšom videu.